bolo spomenuté, pôsobím ako učiteľka chémie na gymnáziu Šrobarova v Košiciach, ale veľmi úzko spolupracujem s Univerzitou Pavla Jozefa Šafárika, s prírodovedeckou fakultou, konkrétne s oddelením didaktiky chémie a s docentkou Ganajou. Takže ak budem hovoriť v množnom čísle, tak myslím práve toto oddelenie didaktiky chémie. V priebehu niekoľkých minút by som vám veľmi rada predstavila digitálnu knižnicu. Zamerám sa hlavne na jej štruktúru, ďalej vybrané badateľské aktivity, ktoré tu už boli niekoľkokrát spomínané, a to k téme vlastnosti plastov. A na záver vám ponúknem, ako je možné tieto badateľské aktivity realizovať priamo v praxi na vyučovacej hodine. Takisto tu už niekoľkokrát bola spomínaná školská reforma, ktorá k nám prišla v roku 2008, ktorá mení trošku to postavenie učiteľa a žiaka vo vyučovacom procese. Vyučovací proces má byť orientovaný hlavne na žiaka, majú sa zohľadňovať jeho potreby, záujmy, pocity. Základom je práve tá žiaková aktivita na vyučovacom procese, kedy má svojou samostatnou činnosťou vlastne získavať nové poznatky, zručnosti, schopnosti, nové kľúčové kompetencie a tak ďalej. Teda nejaký ten záver záverov, ak chceme dosiahnuť, aby sa žiak skutočne učil, musíme mu dať možnosť byť na hodinách aktívny. Všetci to teda ovládame, veľmi dobre sa to počúva, veľmi dobre sa to číta, ale z vlastných skúseností viem, že v praxi je to čosi trošku náročnejšie. Teda, aby bolo vyučovanie naozaj efektívne a prínosné, musí byť realizované za vhodných podmienok a pod odborným vedením skúsených pedagógov. Mnohým učiteľom je však v tomto smere potrebné podať pomocnú ruku, pretože nemajú skúsenosti s takýmto typom vyučovania. A vzhľadom k uvedenej problematike sme preto pripravili pre učiteľov, ktorí majú chuť učiť trošku tou netradičnou formou, digitálnu knižnicu didaktických prostriedkov pre výučbu prierezových tém štátneho vzdelávacieho programu. Táto digitálna knižnica je voľne dostupná na tejto webovej stránke, kde si môžete opísať ketle.science.ups.sk. Aby som však iba o nej nehovorila, tak poďme sa konkrétne pozrieť. Po kliknutí teda na uvedenú adresu sa ocitnete na stránke školského informačného servisu, ktorý vám ponúka okrem predmetu chémia aj ostatné predmety, ako je fyzika, matematika, biológia, ekológia. My sa samozrejme budeme venovať práve chémii, kde v dolnej časti si vyberiete položku digitálna knižnica a ocitnete sa práve vlastne na tejto digitálnej knižnice pre projektové vyučovanie v chémii. Hneď naľavo máte krátku charakteristiku projektu, kde sa dozviete, čo bolo hlavným cieľom prípravy tejto digitálnej knižnici. Takisto sa dozviete, že tieto didaktické výučbové zdroje, ktoré sa nachádzajú na tejto knižnici, sú spracované z hľadiska chémie, biológie, fyziky a sú vhodné pre tvorbu interdisciplinárnych projektov prierezových tém, ako je tvorba projektov a prezentačné zručnosti a prierezová téma environmentálna výchova. Všetky tieto výučbové zdroje sú spracované do formy vhodnej pre dištančné vzdelávanie učiteľov aj žiakov. Táto digitálna knižnica je zatiaľ spracovaná pre následovné témy. Je to téma voda, energia a jej zdroje, prírodné látky, kde patria lipidy, bielkoviny, sacharidy a spomínané plasty a odpady z plastov. V digitálnej forme každá jedna táto téma obsahuje následovné didaktické prostriedky. Môžeme si to ukázať na príklade plasty a odpady z plastov. Tak stále sa tam nachádza nejaká tá didaktika k uvedenej problematike, kde sú zohľadnené tie výkonové obsahy štandard štátneho vzdelávacieho programu. Ďalej sú to teoretické východiska ku konkrétnej problematike, v tomto prípade je to nejaká charakteristika plastov, plasty a ich vlastnosti, charakteristika vybraných recyklovateľných plastov. Niektoré výučbové zdroje sú vo forme prezentácie, čo si takisto môžete pozrieť, nebudem to tu teraz otvárať.
Ďalej sú to experimenty k danej problematike, sú to väčšinou jednoduché experimenty, niektoré je možné realizovať aj v domácom prostredí, niektoré iba v školskom laboratóriu. Snažili sme sa používať chemikálie a pomôcky, ktoré sú ľahko dostupné a s ktorými žiaci môžu pracovať. A ďalej na tejto stránke nájdete aj návrhy projektových prác ku každej z týchto spomínaných tém. Tieto jednotlivé návrhy sú rozpracované do takého 4-úrovňového plánu. To znamená, každá úroveň je tu potom samostatne popísaná. Prvá úroveň je podnet a motivácia, kde nájdete výber témy, hlavné ciele projektu a miesto realizácie. Druhá úroveň predstavuje spoločné plánovanie, kde je naplánovaná samostatná práca žiakov, skupinová práca žiakov a potom spoločná práca žiakov. Treťou úrovňou je realizácia a prezentácia výsledkov. Tu nájdete takisto už konkrétne, ako prebiehali jednotlivé práce žiakov. A štvrtá úroveň je hodnotenie výsledkov daného projektu. Stále na záver sú spomenuté aj medzipredmetové vzťahy k uvedenej problematike. Ďalej súčasťou sú aj ukážky projektových prác, ktoré už boli realizované. Napríklad projektová práca Môže za to spáľovňa. Je to väčšinou vo forme prezentácií. Takže stále je to vlastne prezentácia alebo projekty, ktoré boli realizované na niektorých vybraných školách. Takže ja to nejdem nejako teraz preklikávať, môžete si to potom pozrieť. Na schvál som vynechala tieto badateľské aktivity, teraz sa k nim trošku vrátim. Prečo sú tu spomenuté pri tom projektovom vyučovaní, tak badateľské aktivity sú vlastne sprístupnené vzhľadom k tomu, že projektové vyučovanie sa vyznačuje takým badateľsko-výskumníckym charakterom. Cieľom badateľských aktivít je to, aby žiaci mali záujem o vedu a aby mali možnosť túto vedu uskutočňovať. Pretože práve uskutočňovanie badateľských aktivít umožňuje uskutočňovanie badateľských aktivít umožňuje žiakom formulovať výskumné otázky, navrhovať a uskutočňovať experimenty, uvažovať o záveroch, formulovať tieto závery a nakoniec prezentovať svoje názory a aj výsledky pred publikom. Takže tu sú tieto spomínané badateľské aktivity k téme vlastnosti plastov. Sú to napríklad aktivity hmotnosť plastov, hustota plastov, horenie plastov, tepelná stálosť a tak ďalej. Otvorím napríklad horenie plastov. Každá táto aktivita predstavuje pracovný list pre žiaka, kde nájde teda pomôcky, ktoré k danej aktivite potrebuje. Potom je tu nejaká krátky úvod, nejaké otázky na diskusiu napríklad v skupinách. Žiaci majú vysloviť svoj predpoklad, čo očakávajú, že touto aktivitou zistia. Potom je tu krátky postup, ako majú danú aktivitu realizovať a výsledky si zaznamenajú napríklad do takejto tabuľky, kde zaznamenajú, ako jednotlivé druhy plastov, polyetylen, polypropylen, polystyrén horia, či je pritom nejaký zápach, či je pritom nejaký farba plameňa, alebo došlo k nejakému čmudeniu a tak ďalej. Samozrejme, v tomto prípade by bolo veľmi dobré mať v laboratóriu digestor, prípadne to realizovať v otvorenom priestranstve, napríklad v školskom dvore, pokiaľ nemáte digestor. Dobre, takže 2 minútky to nebude, bude to trošku viac, ja sa ospravedlňujem. Ale mám pre vás pripravené takéto video, teda, kde je stručne popísaná takéto badateľská aktivita, také badateľské vyučovanie, ktoré sme pripravili so žiakmi. Tak ja vám to pustím, dúfam, že to pôjde. Takže stručne je vlastne celá vyučovacia hodina, ako by mala prebiehať. Na úvod je nejaká krátka diskusia,
a skupinách. Potom by žiaci mali mať možnosť získať nejaké informácie z rôznych informačných zdrojov o danej problematike, či už je to internet alebo sú to vlastne učebnice. A následne by mali mať možnosť žiaci realizovať tieto experimenty, ktoré buď sami navrhli, alebo sme im poskytli sami, teda predtým, ako vyslovne sú to veľmi jednoduché experimenty, v tomto prípade sa zistuje hustota plastu vzhľadom na hustotu vody. Jednotlivé výsledky daného pokusu. Ďalej je to tepelná stálosť plastov. Takže ďakujem veľmi pekný záver. Úplne na záver ešte by som len chcela teda ukázať svoju e-mailovú adresu, ak by ste mali akékoľvek otázky, pripomienky k danej knižnici, veľmi rada ich príjmem, takže kľudne nápady sú vítané. Máme na CD-čku všetko, tak nemusíte písať, nájdete na CD-čku. Ďakujem veľmi pekne, takže poprosila by som teraz.